Neveríte tomu, ale pozrite, čo ide. Vidíte to? Neuveríte, čo ide. Google, normálne tu už nejazdí. Asi 3 roky proste. 3 roky. No a tie kole ani nehovorím, ale... Kam my ním ideme? Do toho tam ideme. No tak, Neveri tomu. Až keď tam budeme sedieť, uveríš. Pravda? však to ani podvozok. No tak, ľudia to... Iba pre tú dedu túto bližšejší. Tak. No, stoj, iba krásové celý deň. Iba, blíka. No. Ostane stáť. Kýva, už ti odkýva, vidím si. Kedy sa nebude kúriť, lebo hen som sa... Ok, ľudia, sedíme vo vlaku a ja nedokážem uveriť, že toto je Gogol. Vidíte tie sedačky? Vidíte? Má to Tatranka. Toto je môj detský sen. Vidieť Gogol 2002. Ľudia, viete čo? Tuto chodil tento vlak ešte 2025 a teraz sa tu ide 2026. Takže oni ho nevymazali odtiaľto. On tu chodí. Asi ho sa späť prihlásili. Asi. Ľudia si ho sem späť prihlásili. Tento... Žiadali. No tak to... Jaj, ty Gogo. To čo robí za prízvuky? Jaj, kachance, vidíš, zadarku, káko, paličky, onu, zápalku, cukriky, čo tu ešte? Dáš si cucik? Ja mám? Máš? Tu? Také nemáš. Mám. Také nemáš. Dočka lebo mu sa to ovačku roztopí. A nie, aby tak voľne. A pozerajte, čo mám. Tu je ten zapalovač. Pozerajte, čo mám. Počkaj, ja som to s ťatou Božkou ospravedlnil. Budem mať z toho. Ja som len tak, ešte. Ľudia, užívajte si cestu do Topolče. Tento vlak je najlepší. Si šťastný, jak vrcha kožu. Asi ho sem späť. My sme išli motorákom a ten sa bohužiaľ rozpadol. A ešte je na stanici, ten stojí furt. Však ma pokazal. No, však, ale stojí furt ešte. Asi má ten motor i. No. No, Aha, ľudia, teraz buďte ticho, aby som počul motor. Ľudia, počúvate. Nedávaj mu to. On má robotu. jaj, on má robotu. Ježišmária, však som nechápala. On má na to. Ešte nejdeme. No poď, kedy ideme. Tu stojí ešte aj na kodiak. No. Ide Gogo. No, užívajte si v tomto domu. Vidíš to? Štárku. Ako váhajú tie okály veľké. Joj. Zase sú to chcel povedať, že úplne Pravda. ešte, že ich nepreguláva. Šťastný, jak Boha opiš. Ešte, že ich nepreguláva, len tak. Gogo. Ježiš, Davidko. Ja neviem čo. Gogo zo Počujete sebou. to? Marečko, a kde ste zostavili ona vysieť? No čo robíš? Všetko máme. Dobre. Martýry sa pýtal. Dobre. Nahrávaš aj? Áno. No tu bude ten pomarančový ujo. Alebo teta. Ľudia. Zasmej sa pekne. Datko. SE Gogol. Bože, toto... Ľudia, ja tomu nedokážem ešte uveriť, že som osobnou Gogol. No už. Určite stojíme aj v Bošanoch. No. Asi. A keby to bol rýchly Gogol. Keby sme sa hodili 140. Tania, pôjde. Na teba som sa Čo by bolo, ako jej dela kopu? Praže sme kunie im pri ňom. Aha, už vidíš, čo prehádzoval koleje. A tu je pomarančov. No, to je teta. Aj včera tu bola teta. A deti budú hovoriť, že tu ide Gogol po 100 rokoch.
tak kúka už. Čo kúkaš? Ahoj. Pôjdeme tam potom Jasno. Čo? na letisko. Čo na letisku? Tam? Kedy? Však potom. Ideme Bielice a možno aj cez... Ľudia, No, lebo však to už, keď pôjdeme... tam- vidíte, ako rýchlosťou ideme. Ideme asi stovk. Až to bude aj a ja, lebo ja si to nevšimol. No ja, dokiaľ som mal... Tento rok 2026 ma potešil. Nie, normálne Daničo. Ja som tam bol 3-krát na Tatarách. Tento vlak jazdí po Topovčanoch. Sestru viezol tú Evu z oného, z Vestenic, že na Tatarách. A ja ešte keď som nekameroval, tak som kričal, že tu je super Google. A s Jožom som tam bol asi 2 roky. A neviem, Vždy, prečo keď bola nevyhlasujú. Ela, treba 2-3 mesiace na anglickú dcery, tak on stále otravoval, no tak som išiel ráno. No, slušne bolo, neviem, ako hovorím, však to už je. No, ak bývam tu 6 rokov, to som ešte nebol. Ale keď som býval, som chcel, býval som tam na Šipku, tak vtedy to bolo jedno, sadol som na vlak a normálne čakal to. Dýcháš? Dýcháš? Moleko ti oči narasli. Skočili muzeum. Ľudia furt nedokážu uveriť číslo v osobaku. Nedokážeš, ale je to tak, Davidko. Neklamú ťa očka. Sedačky roku pána. Počkaj, tento blok bol kedy? 2011 vyrobený. Ľudia, 2011. počkaj, koľko? 15 rokov žije už tento vlak. Už má 15 rokov tento vlak. 26 bez 15 je koľko? Dobre si povedal jeden. To je, Dobre si povedal Dobre jeden. si povedal. 11. niektorí tu do... Matematiku sa učíte na táto. Tí bošianci Ja po... som sa opýtala, kde sme boli, a lebo to ma netrvá prázdniny. No to neviem, kde sme boli. Bože, toto je môj vysnený sen. Rakušok, videli ste ho? Toto budeš písať na one, kde si, ak si prežil prázdniny, tak potom napíšeš, cestoval som Gogo. Áno, nezabudneš? Čím? Čím? Gogo. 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 Ja som nerozumel. Ja? Počkaj, ale ešte furt neprišiel ten štikač. Však on príde, neboj sa. Išiel od začiatku. Nevyneháňaš. Takže motorka, jak je od tých rokov, tak skončila. No, môže byť. A asi sa prihlásili Google Jaká je toto stanica? žabotáky. OK, ľudia, ale ma zastavili, aj keď ideme to. Čo vyzerá? Nič. No, akože... Ľudia, aké by vyrobil tento vlak od roku 2011, tak sa úplne vtipný. Alebo môj brat. Gogo. No, Bože, to už radosť dáva. Dáme to je, kde sa... Gogo. toto tie bloky. Jo, vlastne. Jedine, čo keby sa prihlásili aj dlhšie rýchliky už? No, to ti neviem povedať. Alebo by tu nechali tieto malé, alebo tu tieto krásne vlaky. No tak. Ľudia asi vám natočí video potom, tak zatiaľ čaute. Dobre,